Ahojte! Dnes si budeme vytvárať e-shop v systéme WordPress. WordPress je vynikajúce CMS-ko. Systém pre tvorbu web stránok, e-shopov alebo dokonca portálov. Pre správu je veľmi jednoduchý a preto veľmi obľúbený. Na internete nájdete tisícky WordPress tém a pluginov, ktoré môžete inštalovať a tak rozšíriť systém. WordPress využíva na celom svete až 25% publikovaných web projektov. Inštalácia systému WordPress je veľmi jednoduchá. Najprv si však musíte nainštalovať lokálny PHP server. Odporúčam Xampp, s ktorým mám veľmi dobré skúsenosti. Vyzerá takto. Inštaláciou prebieha v pár krokoch. Xampp vám nainštaluje PHP, MySQL a tiež pre správu MySQL databázy aj PHP MyAdmin. Inštaláciou sa vám na lokálnom disku C vytvorí priečinok Xampp. Otvoríme si zložku htdocs, kde je server nastavený. Môžete vytvoriť svoj prvý projekt. htdocs. My sme si vytvorili zložku e-shop, kde sme vložili WordPress inštalačku. Z internetu si stiahneme inštalačku WordPress. Keď inštaláciu budeme prevádzať cez FTP klienta na svoj web hosting, budete pre transfer potrebovať FTP údaje. Zatiaľ ďakujem za pozornosť. Majte sa!